Stalo sa to nedávno. Dňa 16.10. bola pohroma sveta. Áno, keď to budete kúkať o 2000 rokov, poviete, že to bolo ďaleko. To je pre všetkých, ktorí sa na toto video budú pozerať. Dňa 16.10.2016 prišli na svet dvaja teroristi. Prišli do krajiny a tam vraždili ľudí. Verili v Allaha. Nemali láskavé srdce, mali len srdce v plameniach. Boli to samotní diabli. Čo sa stane, to uvidíte v pokračovaní tomto filme. Eri. Ó, aké krásne mesto. Tu si mám ísť odmerať ten plyn. Áno. Tak, tu je plyn. Mohamed, počuš niekoho? Ó, plyn, pozor, vysoké napätie. Plyn. Jak to tam je? Vypočítať vzorky plynu, že či sú dobré. Hej ty! Čo je? Problém? Nie! Aha, zabili. Poďme rýchle preč. Fajná vodička. Nehaj, hojo! To je hajza. Tu robíš ty bezďak? Čo si dovolíš? Ja sa len kúpem. A nestrieľajte, čo chcete! Ideš s nami. Nie, tu máš ty hajzel. Poď sem. Daj mi tú špongiu. Hajzli. Pekné do ksichtu. Vy Ideš švine. s nami. Budete Dávaj. pekne svine, svinské. Nenávidím islamistov. Čo tu máš? Tvoje fakle nebude treba. Nič, ty jeden alahista, čo verí v Allaha. Na koho veríš? Na koho verím, ty hajzel? Ja v Bohoch neverím. Koho Potom to neveríš? ťa stvoril. Nikoho, ty hajzel, som len čistý človek. Tam je pán klaun. Idem, detičky, predstavenie začína už za minútku. Poďme, Nutka. Áno, už sa tešte, idem sa pripraviť. Môj zlatý, ja viem, že už sa... Á, to je popcorn. Ňam. Už ideme na vystúpenie. Poprosíme v pozadí nejakú hudbičku. Mám popcorn. Môžeme aj začať, musím to preliesť dvakrát, inak potom zomriem. Môžeme ísť? Hej, detičky, čo robíte? My svine mi spadnem! Asi pre mňa ako dokážeš, ty hajzel. Hajzlovi, veď spadnem! Idem ho sodiť. Blbec, S Bohom! Zlodej! Všetko je čisté. Všetko je čisté. Pani, na zem! Na zem! Nevideli ste utekať klauna? Videl! Kde šiel? Išiel ku tomu domu, tomu škaredému domu. Tak zdaj sa, klaun. Nemáš útek. Ja viem. Kde si ty, hajza? Čo? Kde je ten hajza? Tu som, ty hajzel. Kde si? A to si. Ty hajzel! Zdaj sa. Nemáš cestu. Lebo čo, ha? Co to bol? Potrebujem posily. Rýchle do domu. Ty hajzel!
OK. Tak zdoj sa. Jiri. Aha, vidíš toto? Môžeme ísť? No. Poďme sa opýtať, kde to je. Dobrý deň, haló. Vy ste teroristi? Ja. Nie. Ideme si dať Lebo zápas. pre chvíľu tu bežali nejakí teroristi, neviete, kde zmizli? Neviem. Dobre, takže dvaja to bude... Koľko máte rokov, poprosíme? 18. Všetci? Takže 18 a 20. Áno. Takže dobre, bude to, poprosíme vás, 25 eur. Zapli to za mňa. OK, tu máš. Díky. Hej, Tu máte- dám nám zbranie. Zbrania? Áno. A dobre, dávam aj náboje. Dobre, koľko chcete? Musíte si za náboje platiť Jedno mám pri zvlášť. sebe. Netreba, mám jednu. Daj mi Dobre. náboj. Dám vám ešte jednu. A teraz vám idem dať náboje. Či vám radšej nedám? Daj nám Nemusíš. slepé náboje. My sme tu boli včera a nechali nám tieto náboje. Ale tu máte ešte lepšie náboje. No daj Tak nám. nám daj. Tu máte, vy svine. Ďakujem. Daj mi polku. No, dáš? Začnite. Dobre. Inak dal som vám ešte pár náboje, tieto si dajte, tie budú určite dobré. Kde sú? Dal som im tvojmu partnerovi, ty si. Až. Díky. No. A tam si. Ideme. Tak čo? Pane, prepáčte, dal som vám omylom. Nedal som vám slepé náboje, dal som vám naozaj, nepochovávame vás tu. Ako ste sa volali ste sa Jan Močiar, ideme vás pochovať. Nie! Moja ruka, pochováme. Tu máš. Na pamiatku. Jiri. Zomreli. S čo? Veľkou obetavosťou. Nemali slepé náboje. Vy hajzel jeden, že ste im dali práve náboje. Boli to moji dobrí chlapčekovia s Bohom. Hajzel jeden, že im dal práve náboje. Nech skápe do rána. Jiri, tyže vystupoval náš Tommy Kraj OK. a Radovan Mrkva. Tak, a môžem diváci, vás privítať ešte na našom vám- novom kanáli, kde točíme len filmy. Že? Áno. Tieto filmy Bude budú sa vychádzať volať. častejšie. Takže majte sa pekne. Inak v popisku videjka naleznete odkaz na nový kanál. Áno. Ďakujeme za pozretie. No, čau. Damson, toto môžeme tu všetko zničiť. I takto sme točili na nemenovanom serveri. Hádajte, ako sa volal chlapci. Toto bude len také akože film, že taký uvítací na novom Dá. Hop.